Prečo cítiš prázdnotu a ako ju, podľa buddhizmu, uzdraviť? Zastav sa na chvíľu. Ak máš pocit, že ti v živote niečo chýba, aj keď máš všetko, nie si v tom sám. Ak cítiš prázdnotu, ktorú nevieš pomenovať, tento pocit má hlbší význam. A Buddha o ňom hovoril už pred tisíckami rokov. Prázdnota nie je chyba. Nie je to znak slabosti. Je to signál. Veľa ľudí dnes žije plný život navonok. Práca, vzťahy, povinnosti, plány. A predsa, keď večer stichnú myšlienky, niečo vnútri zostáva prázdne. Ako ticho, ktoré nie je pokojné. Ako priestor, ktorý nie je naplnený. Buddhizmus učí, že tento pocit nevzniká náhodou. Vzniká vtedy, keď sa vzdialíme od seba. Buddha hovoril, že utrpenie nevzniká preto, že nemáme dosť. Vzniká preto, že sa snažíme nájsť zmysel tam, kde ho nemôžeme nájsť. Hľadáme naplnenie v uznaní druhých, v úspechu, v porovnávaní, v budúcnosti. A čím viac hľadáme, tým viac cítime prázdno. Prečo? Pretože myseľ chce stále viac. Nikdy nie je spokojná. Keď dosiahne cieľ, hneď vytvorí ďalší. Buddha tento stav nazýval smet. Neustála túžba po niečom, čo má zaplniť vnútorný priestor. Ale ten priestor sa nedá zaplniť vecami zvonka. Prázdnota často vzniká vtedy, keď prestaneme byť prítomní. Keď žijeme v minulosti alebo v budúcnosti, keď sme fyzicky tu, ale myslou inde. Buddhizmus neučí, že prázdnota je nepriateľ. Učí, že je pozvaním. Pozvaním spomaliť. Pozvaním počúvať. Pozvaním vrátiť sa domov, k sebe. Buddha učil, že všetko, čo prežívame, vzniká a zaniká. Aj pocit prázdnoty. Nie je trvalý. Nie je tým, kým si. Keď sa snažíš prázdnotu potlačiť, zosilňuje sa. Keď sa ju snažíš zaplniť rozptýlením, vracia sa silnejšia. Ale keď ju začneš pozorovať, začne sa meniť. Skús si všimnúť, kde v tele ju cítiš. Nie v hlave, ale v tele, možno v hrudi, možno v bruchu, možno ako tlak alebo ticho. Nič s tým nerob. Len buď s tým. Buddha učil, že samotná pozornosť má liečivú silu. Keď prestaneme bojovať s tým, čo cítime, myseľ sa začne uvoľňovať. Ďalším dôvodom prázdnoty je strata spojenia so sebou, s prítomným okamihom, s jednoduchými vecami. Moderný život nás učí byť neustále zaneprázdnený, ale Buddha učil jednoduchosť. Všímaj si malé veci, teplo čaju v rukách, zvuk vetra, svetlo v miestnosti. Tieto okamihy nie sú malé, sú skutočné. Prázdnota sa často objavuje, keď prestaneme cítiť vďačnosť. Nie preto, že by sme boli zlí, ale preto, že sme unavení. Buddhizmus nás učí láskavosti k sebe. Nemusíš byť stále silný, nemusíš mať všetko vyriešené, stačí, že dýchaš. Stačí, že si tu. Buddha nikdy nesľuboval trvalé šťastie. Sľuboval porozumenie. Keď pochopíš, že prázdnota nie je niečo, čo treba odstrániť, ale niečo, čo treba pochopiť, začne sa meniť na priestor pokoja. Niektorí ľudia cítia prázdnotu, pretože stratili smer. Žijú život podľa očakávaní iných. Buddha učil, že pravá cesta je vnútorná. Nie je daná spoločnosťou, nie je daná porovnávaním. Je daná tým, čo je v súlade s tvojim srdcom. Keď robíš veci, ktoré nie sú v súlade s tebou, myseľ sa unaví a prázdnota sa ozve. Nie ako trest, ale ako pripomienka. Riešenie podľa buddhizmu nie je zmena celého života zo dňa na deň. Je to návrat k prítomnosti. Jeden nádych, jeden výdych. Keď sa myseľ rozbehne, vráť sa k dychu. Keď cítiš prázdno, neodchádzaj od neho. Povedz si potichu, v tomto momente som v poriadku. Buddha učil, že pokoj nie je výsledok. Je to stav mysle, ktorý vzniká, keď prestaneme utekať. Prázdnota sa často mení na pokoj práve vtedy, keď jej dovolíme byť. Na konci dňa si môžeš pripomenúť, nemusím všetkému rozumieť, nemusím mať odpovede. Stačí, že som tu. A keď to urobíš dostatočne často, zistíš, že prázdnota nebola nepriateľ, bola dverami. Ak sa ti tieto myšlienky dotkli, zostaň s nami. Na tejto ceste nie si sám.
Možno si už všimol, že prázdnota sa neobjavuje stále rovnako. Niekedy je tichá, niekedy ťa tlačí, niekedy sa objaví bez dôvodu. Buddha učil, že nič nevzniká samo od seba. Každý pocit má svoju príčinu. A keď pochopíš príčinu, nemusíš s pocitom bojovať. Jednou z hlavných príčin prázdnoty je odpojenie od tela. Veľa ľudí žije len v hlave. Myslí, plánuje, hodnotí, porovnáva, ale necíti. Keď prestaneme cítiť telo, prestaneme cítiť život. A vtedy sa objaví prázdno. Buddhizmus nás preto vracia späť k telu, k jednoduchým vnemom, k chôdzi, k dychu, k dotyku. Skús si všimnúť, ako sa cíti tvoje telo práve teraz. Nie ho meniť, len ho vnímať. Toto je návrat, toto je začiatok liečenia. Ďalšou príčinou prázdnoty je to, že sa snažíme byť niekým iným. Lepším, silnejším, úspešnejším. Buddha učil, že utrpenie vzniká vtedy, keď odmietame to, kým sme. Keď si myslíme, že až keď sa zmeníme, budeme mať hodnotu, ale hodnota nie je niečo, čo si musíš zaslúžiť. Je niečo, s čím si sa narodil. Prázdnota často hovorí, už ma nebaví predstierať. Keď si to dovolíš počuť, prázdnota sa začne meniť na úľavu. Buddha učil, že pravý pokoj prichádza, keď prestaneme utekať pred sebou. Keď si dovolíme byť nedokonalí. Keď si dovolíme oddych. Veľa ľudí cíti prázdnotu, pretože nikdy naozaj neoddychujú. Aj keď sedia, myseľ pracuje. Aj keď spia, vnútro je napäté. Buddhizmus učí vedomý odpočinok. Nie únik, ale skutočné zastavenie. Zastavenie sa nie je strata času. Je to návrat energie. Prázdnota sa často objavuje u ľudí, ktorí veľa dávajú, ale málo prijímajú. Staráš sa o iných, plníš povinnosti, ale zabúdaš na seba. Buddha učil súcit. Aj k sebe. Opýtaj sa sám seba. Čo teraz potrebujem? Niečo by som mal. Ale čo potrebujem? Možno ticho, možno spánok, možno len byť chvíľu sám. Prázdnota je niekedy volanie po láskavosti. Buddhizmus tiež učí, že život nemá jeden veľký zmysel, ktorý musíš nájsť. Zmysel vzniká v každom okamihu, keď si prítomný. Keď kráčaš a vieš, že kráčaš. Keď dýcháš a vieš, že dýcháš. Keď počúvaš a naozaj počúvaš. Vtedy prázdnota ustupuje. Nie preto, že by si ju porazil, ale preto, že už nemá dôvod kričať. Veľa ľudí sa bojí prázdnoty, lebo ju považuje za koniec. Ale Buddha ju videl ako začiatok. Keď sa všetko staré rozpadne, vznikne priestor. A v priestore môže vyrásť pokoj. Nie hluk, nie chaos, ale tichá stabilita. Prázdnota nie je diera, je to otvorenosť. Keď ju prestaneš hodnotiť ako zlú, začne sa meniť. Buddha učil, že myseľ je ako voda. Keď je rozvírená, nevidíš dno. Keď sa upokojí, všetko sa vyjasní. Nemusíš robiť nič silou, len prestaň miešať. Každý návrat k dychu je krok. Každý okamih vedomosti je liek. Na konci dňa si môžeš povedať, dnes som urobil dosť, aj keď si neurobil veľa. Prázdnota často zmizne vtedy, keď prestaneme tlačiť na výkon. A ak sa zajtra vráti, je to v poriadku. Teraz už vieš, že to nie je nepriateľ. Je to správa. A ty ju už vieš počúvať. Zostaň v tichu. Zostaň pri dychu. Zostaň pri sebe. Pokoj nepríde hlasno, príde potichu. A vždy vtedy, keď prestaneš hľadať inde. Ak cítiš, že tieto slová s tebou rezonujú, zostaň s nami. Buddhova stopa je tu na to, aby ti pripomenula, že aj v prázdnote môžeš nájsť domov.